Ty prank, kámo! Ľudia, podarilo sa mi tak, ako som to chcel. Vieš, že to máš fajné? Máš fajné maslo, tu fajn tvoju pastu a salámu. Ľudia, podarilo sa mi to. Ja teraz iba nejem brožok, aj bože. Ja Čo mám... je toto? Je pasta, tvoja, táto paradox. Fuj, do piči, to je humus. Chlapci, proste ja iba vravím, že... Ale viete čo, ja spravím si jednu rožok, nie, tak ma videla, ako si ho robím a ja som ešte... Ty vieš, keď som vyšiel zobrať tú pastu, keď ty si vyšiel, ja som si ho rýchlo strašil do vrecka. Teda len bol dnuka. A keď som tam nadrval pastu, pekne som to dal tam. Bola, ty si retard, furt to je hnusné. Ja viem, to je prank, kámo. Ja to ide. Chlapci, ja to čakám... zahodiť. Ja čakám od neho takú strašnú odvetu. Brutálnu odvetu, ja čakám od neho proste... Toto bude, my sa ideme prankovať teraz brutálne.